Neviem, o akej podpore rodín tu rozprávate, lebo na jednej strane budete hlasovať spoločne s fašistami, aby ste dali rodinám 200 eur a na druhej strane druhou rukou im tieto financie budete brať a budete sa stavať na stranu samospráv, ktorým tie peniaze ste reálne zobrali. Poďte sa pozrieť teraz do Prešova, poďte sa tam postaviť na námestie a pozrite sa tam mladým rodinám do očí za to, že mesto muselo zvýšiť príspevky na materské školy a muselo to zvýšiť kvôli tomu, že ste tomu mestu takýmto návrhom zákona zobrali peniaze. Takže vy na jednej strane sa tu budete chváliť, ako podporujete rodiny a hovoriť o nejakých vašich hodnotách a na druhej strane druhou rukou budete od tých rodín vyťahovať všetky tieto peniaze a budete sa tu tváriť na to, aké máte hodnoty. Pani Remišová, viete, aké máte hodnoty? Vy ste oklamali pána ex-prezidenta Kisku a jeho stranu ste prevzali, pošlapali ste tie hodnoty, ktoré on prezentoval a spravili ste z tejto politickej strany nejakú politickú paródiu na politickú stranu. Potom ste oklamali všetkých členov v strane, ktorí od vás utiekli, ešte aj takí poslední mohikáni, ako bol pán Šeliga alebo pani Žitňanská. Potom ste oklamali vašich voličov, pretože si mysleli, že budú voliť vás a že budú voliť za ľudí, ale od prvého dňa ste boli len nejaká pobočka Olano a robili ste to, čo vám prikázal Igor Matovič a robili ste to aj vo vláde. A ešte teraz budete klamať aj sama seba v rámci nejakých vašich hodnotách alebo vašich veciach. Viete, čo po vás zostane? Po vás zostanú iba nevyčerpané eurofondy a nejaké notebooky v záložniach, ktoré tam dávajú mladí ľudia alebo rodičia. Tak sa tu nechválte, prosím vás, tým, ako ste vybavili peniaze na eurofondy alebo ako dávate mladým ľuďom nejaké notebooky. To sú čo za hodnoty, že sa tu tvári na bojovníka proti Ficovi a pritom kandiduje v hnutí, ktoré zabezpečilo to, že Robert Fico nebol daný na väzobné stíhanie, pretože za to zahlasovali poslanci Olano. To sú aké hodnoty, keď tu pani Remišová hovorí o boji proti mafii a vlastne paragraf 363 neprešiel kvôli jednému hlasu poslanca Olano. Ona vás obviňuje, že ona bola proti tomu, aby pán Žilinka bol generálnym prokurátorom. Keby pán Žilinka tu nebol, tak neriešime 363. Ste ho odhlasovali. Áno, ja som bol na tých rokovaniach a už sme túto debatu mali viackrát, pani Remišova, a presne viem, ako to tam prebiehalo, lebo sme sedeli všetci za tým okrúhlym stolom, aj tie hlasovania viete. Kde pán Žilinka bol navrhnutý pánom Kolárom a pánom Matovičom a bolo robené indikatívne hlasovanie, kde tieto dve strany hlasovali za pána Žilinku, tak v rámci koalície sme sa tomu prispôsobili. A áno, toto ja som vám povedal, že vtedy ste mali chrbtovú kosť, lenže tú chrbtovú kosť ste mali iba vtedy. Tu ste mali mať aj pred rokom, keď bol tu jeden najväčší konflikt, hodnotový konflikt, finančný konflikt, kedy bola zničená dôvera štát, kedy bol zničený štátny rozpočet, tak vtedy ste mali mať tú chrbtovú kosť a jasne ste mali povedať, že kto je problémom, že problémom je Igor Matovič. A viete čo, veď vy to aj priznáte, vy ste mi to povedali aj na 4 oči, vy to poviete aj tu, keď nebudeme pri mikrofónoch alebo keď nebudeme na kamerách, pretože viete, že to je pravda a všetci sa takýmto spôsobom k tomu staviate. Aj pán Heger, aj pán Naď, veď doteraz ho obhajovali pána Matoviča, teraz si založili vlastnú stranu, takže vy viete, kde bol ten problém. Tak mi nerozprávajte takéto veci. A k tomu aj iba dokončím v rámci tej spolupráce. O akej spolupráci tu budeme rozprávať? Lebo pani Remišová si urobila tlačovú konferenciu, keď pán Matovič dal návrh zákona, že 500 eur za volebnú účasť. A vtedy s pánom Meravým, ktorý bol ekonomický expert, hovorila, že to je hitparáda populizmu. A teraz kandiduješ za stranu, ktorá to má ako jednu podmienku. A povedzme si pravdu, žiadna strana nechce ísť Olano do vlády. Odmietli sme to my ako SAS, odmietli to, myslím si, že aj Progresívne Slovensko, odmietol to aj Hlas. A vy ako Olano, pani Remišová, ste odmietli všetky ostatné strany, pretože ste povedali, že kto odmietne 500 eur za voľby, tak s tým nepôjdete do vlády. A to odmietli všetci, veď to hlasovanie sme videli. Vy proste Olano má nulový koaličný potenciál a mne je veľmi ľúto, čo teraz poviem, ale Olano je úplne, že čierny Peter slovenskej politiky a sú to vyhodené hlasy do koša a zablokované miesta v parlamente. Ale pani Remišová, vy za stoličku v parlamente urobíte čokoľvek, takže aj takéto vaše hodnoty nejakým spôsobom sa vysporiadate a budete kandidovať za stranu, ktorá ich vôbec nemá.